Milovníci psov, pozor! Je tu udalosť, ktorá láme všetky rekordy. Najväčšia svetová výstava psov. 60 krajín sveta, 370 plemien, takmer 30 000 psov. Máte jedinečnú príležitosť vidieť ich naživo. Svetová výstava psov 2009. 8. až 11. októbra na najväčšom výstavisku v Bratislave. So much of you, I gave you your dreams, 'cause you meant the world.